Ahojte, srdečne vás vítam. Dneska sa budeme venovať zdravému chrbátiku. Je to téma, na ktorú by sme mohli mať naozaj veľa videí. Verím, že postupne aj budeme mať. A budeme robiť už také variované cviky. Verím, že vás to bude baviť. Poďme na to. Takže poďme do pozície na 4. Roztiahnime prsty na rukách, dajme si zápestia pod ramená, kolená pod boky, uvoľníme špičky, odtlačme sa od zeme, len si navnímajme prosím dýchanie na chvíľku, čiže nádych do bočných rebier, výdych cez ústa, zaktivizuj stred svojho tela, celý opasok, nádych nosom, výdych ústa, ešte raz. Nadýchni sa a s výdychom prejdi do gulatého chrbta, sadkaj si smerom na päty. Ešte jedenkrát, takto klasicky, nádych, predĺžená chrbtica a na 4 a výdych do dieťaťa. Pridáme si k tomu teraz ruku a idem rozhýbavať viacej ramenný kĺb. Ľavá ruka hore, keď som na 4 nádych, urobí krúžok a pravá ma zatlačí do dieťaťa. Ešte dvakrát, nádych, ruka po zemi a hore. Výdych dozadu a sadnem si ešte jedenkrát, nádych a dlhý výdych, neponáhľaj sa, vráť sa naspäť, pravá ruka, nádych, polkrúžok vzad, výdych, sústreď sa aj na to práve rameno, ako sa chce potvárať a zase ľavé rameno je silné, je podpora pre teba, výdych. Super, výjdeme zase hore na 4, stále dýchame celý čas týmto tempom, ktorý podporuje náš zdravý chrbát, keď zapájame správne bránicu, zdvihneme si ľavú nohu hore k stropu, dopneme špičku, koleno mám v línii boku a ideme koleno ťuk na lítko druhej nohy, nádych a s výdychom hore. A už viete, že sa nehýbeme v panve, nehýbe sa nám chrbát, máš váhu rovnomerne rozloženú na obidve ruky, hlávka je hore a všímaj si, ako sa má tvoj ľavý bedrový kĺb. Nádych, ťuk, výdych hore, ešte jedenkrát, nádych a výdych. Kolená si dáme k sebe, práva noha cez špičku vytiahneme hore, nespadni do jednej ruky, rovnomerne rozlož na obidve ruky, nádych, koleno, ťuk, a výdych, ideme hore. Super. Čiže doľava nádych a doprava výdych. A dlhý chrbát. Otlačam sa od zeme. Hlávku ťahám vpred. Kostrč ťahám vzad. Super. Poď ešte 2. Nádych. Výdych. Posledný. Nádych. A výdych. Kolená k sebe, špičky ťuk, zdvihneme sa do pozície strechy, zodvihneme zadok vysoko hore, poprešlapujeme si nohy na striedačku pravá, ľavá, prilepím vždy pätu k zemi, ruky sú silné, ramená sa mi otvárajú do strany, trošku staneme v streche s pokrčenými kolenami, rukami sa tlačíme, aby sme hrudník priblížili k stehnám a ak mám ten chrbát vystretý, môžem päty dopnúť k zemi, ešte veľký nádych a s výdychom kolená na zem, poloha dieťaťa s rukami dozadu, 3 relaxačné výdychy, dovol oddychnúť aj ramenám, aj krížom. A potom sa stávec postavci pomalinky zdvihni hore. Presunieme sa do ľahu na brúško, na brucho, nohy na šírku bokov, špičky, päty a boky vyrovnám, výborne. A zapriem sa len do predlaktia, tak aby som mala hrudnú kosť zdvihnutú trošku od zeme, päty mi nepadajú, sú také aktívne, zadok mám aktívny a rozpážim ruky do strany a ideme krúžiť cez ramená, cez silný chrbát, rukami jedným smerom, polka krúžku, nádych, polka výdych, 8, 7, poď, 4, 3, 2, dobre, a ideme opačný smer, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2
a 1. Na chvíľku si uvoľním ruky pod čelo, uvoľním úplne zadok, uvoľním kríže na 2, 3 nádychy a výdychy. A potom zase zodvihnem hlavu a otvorím ruky do takého pravého uhla. Výborne. Takže lakeť mám zhruba v línii s ramenom, pánvu a lonovú kosť tlačím do zeme a teraz toto je veľmi individuálne, ako vysoko sa zdvihnete. Každý tak, aby to bola výzva pre chrbát, ale aby to nebol prílišný tlak do spodnej časti chrbta. Pôjdeme s nádychom, výtlak od zeme a s výdychom sa spustíme zase dolu. Hlava, hrudník mi nespadnú a zodvihneme nohy. Takže nádych trup, výdych nohy. Robíš takú akoby kolísku na bruchu. Vnímaš periférie tela, hlava vpred, nohy vzad. Ramena stále od uší. Môžeš sa tam až tak jemne zhupnúť. 4, 3, 2 a 1. Super. Pestičky opäť pod čelo, opäť si pohojdajú zadok trošku. Ak niekto mal prílišné napätie v chrbte, choďte do polohy dieťaťa a pridajte sa za chvíľočku zase ešte do jedného cviku tu. Takže budeme teraz robiť plávanie v tempe. Budeme kmitať rukami a nohami na striedačku tak, aby sa nám nehýbala panva a stred tela. Čiže zafixuj ten stred tela, aby sa hýbali len končatiny. Takže natiahnem ruky vpred, lopatky trošku zatiahnem vzad, zodvihnem nohy, zodvihnem ruky a kmitám. Dýchaj si vo vlastnom tempe, nemusíš to koordinovať s tým pohybom, ale rob rovnomerne dlhý nádych a výdych a sú to maličké kmity. Posledný. A uvoľníme ruky vedľa hrudníka do pozície dieťaťa. Natiahneme sa, kolená k sebe, ruky klasicky dopredu. Polož si hlavku na zem. Alebo tesnučko nad zem, alebo mávaj vankúšik po ruka, dávaj si hlavu na vankúš. Natiahni si chrbát.